Ako mám zjednodušiť napríklad SWOT analýzu, keď sú tam silné, slabé stránky, príležitosti a ohrozenia, ako každému je okolo 10 možností, mám to celé zakresliť do myšlenkovej mapy, alebo mám použiť inú techniku. Neviem, že aké sú tie možnosti. Zakresli si to do myšlenkovej mapy a každú tú možnosť skús prežiť všetkými zmyslami. Predstav si ju. Neviem tie tvoje konkrétne príklady, ale predstav si ju všetkými svojimi zmyslami. Predstav si, a neviem, že to ohrozenie je žralok. Hej, je to úplne strelené, tak ale je to ohrozenie, tak si predstavíš toho žraloka, predstavíš si ho, ako na teba útočí, ako ťa hrízie, ako ťa to bolí. Prežiješ to všetkými tvojimi zmyslami. Počuješ to vlastnutie čelusťami. A ako príležitosť môže byť, ja neviem, peniaze alebo investícia. Zase pod každou to abstraktnou vecou si skús predstaviť niečo konkrétne a prežiť to všetkými možnými zmyslami. To je spôsob, ktorým si vytvoríš tú pamäťovú asociáciu. Myšlenková mapa ti tomu pomôže porozumieť a keď si vizuálny človek, tak si to aj zapamätať, ale tým, že to prežiješ, tak si to ukotvíš do pamäte ďaleko lepšie.